Nara je jedným z najvýznamnejších miest japonskej histórie. V 8. storočí sa stala prvým stálym hlavným mestom Japonska a miestom, kde sa začali formovať základy japonského štátu, kultúry a náboženstva. V tomto období sa do krajiny intenzívne šíril buddhizmus, ktorý významne ovplyvnil architektúru, umenie a aj spôsob života. Najvýraznejším symbolom Nary je chrám Todaiji, v ktorom sa nachádza monumentálna bronzová socha veľkého Budhu. Tá mala nielen náboženský, ale aj politický význam. Symbolizovala jednotu krajiny a ochranu pred nepokojmi. Okrem buddhistických chrámov tu vznikli aj významné šintoistické svätyne, čím sa Nara stala miestom harmonického spolunažívania dvoch hlavných japonských duchovných tradícií. Neoddeliteľnou súčasťou mesta je park Nara, kde sa už stáročia voľne pohybujú srnky. Tie sú považované za posvätné zvieratá a symbol spojenia medzi ľuďmi a bohmi. Hoci sa hlavné mesto neskôr presunulo do Kjóta, Nara si zachovala svoj historický význam. Dnes je zapísaná na zozname svetového dedičstva UNESCO a zostáva živým svedectvom z rodu japonskej civilizácie. Domino, najedol si sa? Mal si dosť? Tak, čo ti poviem, no. Kto to zaplatí ešte teraz?